dneska to bolo v tom jednom gole zase, takže možno ten zápas proti Červencu mrzí, no ale dneska ešte aspoň na ten bod sme mali, no a v tej druhej tretine tam bolo tesne, tam skákalo, no ale šťastie sa nám možno nepriklonilo, no ale verím, že ten ďalší zápas už zvládneme. Teraz začínate možno trochu cítiť tlak, lebo dneska vyhral aj Donbas a teraz aj Lev, bohužiaľ. A to sa to zužuje, no. A už bude len, neviem, toľko zápasov do konca a určite každý chce spraviť tú playoff, takže to bude veľmi vyrovnané. No a už je to v našich rukách, ak chceme byť v tom playoff, musíme určite ešte uhrať aspoň dva zápasy a vyťažiť body.